Určite ste v poslednej dobe zachytili v slovenskom mediálnom priestore tie doslova bombastické správy o tom, ako opäť v Rakúsku priťahujú šroby vodičom. Vo väčšine prípadov sa však ukázalo, že väčšina týchto správ je v lepšom prípade len zle interpretovaná informácia. A ako bojovať voči takýmto polopravdám a dezinformáciám? No veľmi jednoducho, sadnite do auta, vyrazíte smer Viedeň, ideálne do centrály ÜAMTC, no a tu sa porozprávate s človekom, čo má čo k tomu povedať. Za sprostredkovanie kontaktu ďakujem spoločnosti Testech v Bratislave a zároveň vítam Andreja Prosenca tu priamo na Volant TV, takže vítajte. Teší ma. ÜAMTC je klub motoristov alebo klub mobilistov, samozrejme aj keď idú peši alebo na bicykli. Je advokátom týchto mobilistov na jednej strane, na druhej strane operujeme žltých anielov, takže pomoc na cestách. Ako tretiu dôležitú čiastku našeho činenia je prevádzať STKčky. Prípadne tie najdôležitejšie ešte sme operátorom záchranných vrtuľníkov v Rakúsku a prevažnej väčšiny centier školy Šmiku. Vy ste organizácia, ktorá je partnerom určite aj pri tých legislatívnych zmenách v Rakúsku. Máte čo k tomu povedať? ÜAMTC oslavuje tento rok svoje 130. narodeniny a má 2,6 milióna členov v Rakúsku. A tým pádom máme ako taký hlas smerom legislatíve. Dnes naozaj ste taký ten povolaný človek z povolanej organizácie, ktorá môže objasniť niektoré tieto mýty a polopravdy, čo sa objavili na Slovensku. My sme si vypísali zoznam tých tém, zoznam tých správ, ktoré sa myhli slovenským mediálnym priestorom. Vy samozrejme, ak aj na konci tohto videa zistíte, že sme nejaké nezodpovedali, tak samozrejme píšte ich dolu pod video a pri nejakej ďalšej návšteve, alebo prípadne vy, keď prídete opäť na Slovensko, tak si to môžeme zodpovedať. Ale naozaj úprimne sme sa snažili nájsť všetky také tie šedé zóny, šedé témy, ktoré jedna pani povedala, že takto sú, ale v realite to môže byť úplne inak. Tak poďme začať asi tou prvou. A asi tá najväčšia mediálna pecka, ktorá sa slovenským internetom úplne že prehnala, je, že údajne od istého dátumu, myslím, že to bolo niekde od leta, budú slovenské autá postihované za vstup do rakúskych centier miest. Takže povedzme si na rovinu, že je to pravda, nie je to pravda. Je na tom kvapka pravdy. Tak ako na každom hoaxe. Áno, ale je to iniciatíva, o ktorej sa diskutuje už dlhé roky v Rakúsku a ide o skutočne najúžšie centrum po väčšine. V špeciálnom tomto prípade išlo o viedenské centrum, prvý obvod vnútri viedenského ringu. Ide o to, že tam len tie autá môžu vchádzať, čo tam majú aj čo robiť. To sú obyvatelia, to je zásobovanie, to je nejaká práca, obsluha alebo takéto veci. Čiže len to najnutnejšie minimum premávky. To najnutnejšie minimum a samozrejme, keď napríklad tam mám hotel objednaný aj s garážou alebo vchádzam do nejakej podzemnej garáže v prvom obvode, tak tam takisto môžem vchádzať. Čo sa k tomu dá tiež ešte povedať, dneska to už nemá tiež zmysel ísť autom do prvého obvodu a čakať, že na ulici zaparkujem. To sa nebude dať. Nenájdem tam to miesto. Nenájdem tam miesto, presne tak. Týmto sa to natoľko ohraničí, že sa tam dá skutočne len tam podzemne parkovať a je to podobné niečo ako v Taliansku napríklad zóna traffico limitate alebo v iných mestách tiež. Čiže ono to existuje už kdekade po Európe, ale niekto z toho spravil útok voči takým slovenským vodičom. Čiže ono to nemá nič spoločné, že mám slovenskú ešpezetku? To nemá so Slovenskom nič spoločné. Ja ako obyvateľ Viedne, ale vonkajšieho obvodu, tam takisto nemôžem ísť. OK, tak je mi ľúto, že sme teraz sklamali niektorých tých buričov pronárodných, takže toto je žiaľ Bohu realita. Že vraj, údajne, ak obchádzam kolóny na diaľnici v Rakúsku, že je to automaticky na pokutu. Takže aká je realita? Je kolóna na diaľnici, navigácia mi ukazuje, že tu zídi dolu, choď tade, takže obchádzanie zácpy na diaľnici je v podstate povolené s malými výnimkami. Tam, kde je veľký tranzit, ako kde veľa turistov bere diaľnicu a kde sa dlho stojí, začali samozrejme ľudia túto diaľnicu obchádzať a tam sú viac menej malé dedinky, úzke dedinky a tie zácpy sa preložili do týchto dediniek.
a v tom prípade sa rozhodlo, že toto obchádzanie v týchto prípadoch, to je možno Salzburg, to je možno niekde v Tyrolsku, to není povolené, ale to je označené na týchto výjazdoch. Čiže vyslovene, že stojím v zápche, chcel by som ísť dolu, ale je tam napísané, že v prípade zápchy nechod dolu. Áno, presne tak. Ale keď idem cestou z Bratislavy do Viedne a stojí diaľnica a ja zbehnem na Švechat dole a obídem si to do Viedne, tak to nie je žiaden problém. Čiže vyslovene je to lokálna záležitosť a vyslovene to musí byť označené. Áno. Ďalšia otázka veľmi častá je ohľadne obiehania sprava na diaľnici. Ako sa to berie v Rakúsku? Môžem napríklad súbežne obiehať alebo súbežnou jazdou ísť vpravo, alebo teda vždy musím dať blinker doľava a obehnúť tú kolónu zľava? V princípe vždycky blinker a doľava. Ide vždycky potom o definíciu kolóny. A kolóna je, keď je vyslovene hustá doprava a mení sa rýchlosť týchto dvoch kolón. Keď sa rozbehne pravá kolóna raz rýchlejšie, tak samozrejme môžem obchádzať aj sprava. Ale aby som niekoho predbiehal, cik-cak jazdil a takéto veci, to není dovolené. Typicky je to napríklad na diaľnici na diaľnici, to som pekne povedal, ale z Bratislavy do Trnavy máme 3 pruhy a máme taký fenomén, že strednopruhári. Áno, tí existujú na celom svete. Áno, aj poznáte to v Rakúsku, výborne. A teraz ide o to, že či môžem legálne strednopruhára, keď idem akože nie vyslovene cik-cak, ale že tak akože správa ho zobrať, to úplne nie je legálne v Rakúsku? To nie je legálne v Rakúsku. Okay, teda takže blinker vždycky doľava. treba z ľavej strany. V každom prípade je to tak, že v Rakúsku sa musí jazdiť v pravom pruhu na diaľnici. Jedine, keď chcem predchádzať niekoho, tak môžem prejsť do ľavého pruhu. Keď ale príde nejaká hustá doprava a idú dve kolóny vedľa seba, tak samozrejme raz je jedna rýchlejšia, raz je druhá rýchlejšia. To sa samozrejme nepokutuje. Keď ale ide zo pár aut v ľavom pruhu a ja ich sprava predbehnem, tak to není povolené a to sa potom aj exekutuje. Ďalšia taká veľmi častá téma je, a toto je v rovine, jedna pani povedala, sa to šíri ako taká tzv. Urban legend, teda presne takýmto ústnym podaním. Ako je to s kontrolou technického stavu, ak ma zastaví rakúsky policajt v Rakúsku? A toto sú najčastejšie otázky od ľudí, ktorí povedzme, že majú nejak upravené auto, hej, tak akože argumentujú tým, že na Slovensku ja teda jazdím, lebo však to má STKčku a tak. Čiže čo môže ten rakúsky policajt mi skontrolovať pri kontrole cestnej? No, cestné kontroly, keď to je len čistá polícia, tak sú technicky samozrejme nie až tak hlboko idúce, ale autá, ktoré sú nápadné, že sú prerobené a tak ďalej, si pozerajú policajti samozrejme presnejšie. Čo existuje, sú technické kontroly, kde aj technik polície je pritom a skontroluje to auto skutočne podobne ako na STKčke. Čo viacej sa kontroluje, je skutočný technický stav a keď sú nejaké nebezpečné chyby na aute, ako brzdy nejdú poriadne, pneumatiky sú poškodené alebo úplne zodraté a tak ďalej, tak sa môže stať, že vozidlo musí ostať na mieste, nemôže pokračovať v jazde, zoberú sa značky aj papiere. Vozidlo sa buď tam na mieste opraví, alebo sa musí odtiahnuť do servisu. Napríklad, čo sa týka hlučnosti výfukov, toto sa dá kontrolovať alebo môže sa kontrolovať v Rakúsku pri takej cestnej kontrole? Môže sa kontrolovať. Keď sa merá takáto hlučnosť vozidla, tak existujú hraničné miera, ktoré keď sa prekročia, tak sa táto chyba dá kategorizovať ako nebezpečná chyba. Takže aj v tom je možné zobrať značky. To je 12 decibelov nad povoleným v papieroch zapísaným. Čiže rakúski policajti to vedia reálne otestovať. Ano. To je dôležité. Existuje v Rakúsku niečo také ako pojazdná STKčka, že už keď sa to policajtom veľmi nezdá, a tak povie, že no poď, túto sa postav. Existuje viacej možností. Každý pozná pravdepodobne na diaľnicách tie kontrolné miesta, kde ale viac menej len náklaďáky kontrolujú. Ale stáva sa, keď sú nejaké také bodové kontroly, že sa postaví polícia napríklad na nejaké odpočívadlo na diaľnici s celým equipment, všetko majú tam brzdové testovanie, auto z dola môžu pozrieť, takže normálne vybavený.
ako mobilná STKčka a potom jazdí polícia hore-dole po diaľnici a vyhľadáva si autá, ktoré zoberú. Po väčšine majú tie autá ale príves a na prívese je ešte jedno auto. Takže po takýchto idú hlavne. Môže mi rakúsky policajt zobrať ešpezetky na slovenskom aute? Môže, aby s tým zabránil, aby vozidlo pokračovalo v ceste. To ide vtedy, keď sú skutočne nebezpečné chyby na tom aute. Je obava, že nezabrzdí alebo že sa stane nehoda kvôli týmto Takže chybám. môže to urobiť. Môže to urobiť, áno. Slovensko je pozadu v tom. U nás stačí urobiť mladému vodičovi vodičák na auto a okamžite si môže šoferovať čokoľvek chce silné. Hej? Často sa to krát aj žiaľ Bohu deje. A u nás nie je žiadna povinnosť taká, že by musel absolvovať školu šmiku alebo niečo podobné, kde by naozaj musel okrem teda tých teoretických zručností ukázať to, že dokáže kontrolovať to auto. Ako je to v Rakúsku? Existuje tu nejaká povinnosť absolvovať takéto školenie, školu šmiku? Alebo je to len o tom, že mám teda vodičák a môžem ísť jazdiť do nekonečna? Tieto povinnosti existujú. Samozrejme, ako náhle dostanem ten vodičák, urobil som skúšky, tak môžem samozrejme jazdiť akýkoľvek výkon, to není limitované. Ale musím v priebehu najbližších 2 alebo 3 mesiacov urobiť takú jazdu perfekcie. To idem zase do tej autoškoly, v ktorej som robil ten vodičák a prevezem sa hodinku s inštruktorom, áno. Potom priebehu 4 alebo 6 mesiacoch treba urobiť takúto školu šmiku a nakoniec behom toho prvého roku treba urobiť ešte jednu takúto jazdu perfekcie. Čiže v zásade 3-krát ešte po získaní vodičáku musím niečo odjazdiť. Je skontrolovaný ešte raz. Je napríklad aj toto možno, že absolvent to u vás, alebo toto zastrešujete tiež aj vy, takéto školy šmiku? Autoškoly nemáme, ale školy šmiku máme. A tie sú viac menej rozdelené po celom Rakúsku. 8 takýchto centier, kde sa všetko toto dá. Celý tento zmenený program získania vodičáku je podľa mňa veľmi dobrý. Tá možnosť celého toho výuku jazdy existuje tým spôsobom, že časť tých hodín na prax môžem absolvovať privátne, ale v tom prípade je to 3000 km, čo musí odjazdiť žiak. A kto je ten niekto so mnou, kto to odjazdí? Po väčšine otec, mamka. Najprv treba samozrejme nejaké hodiny urobiť v autoškole, potom mám tu možnosť tých 3000 km privátne odjazdiť, čo je samozrejme finančne zaujímavé, lebo taká hodina v autoškole stojí dosť. Nakoniec tieto všetky ďalšie skúšky alebo šmikový tréning určite znižujú to nebezpečie. Tomu šmikovému tréningu ja som ho už robil asi 18 krát. To vám zobrali 18 krát vodičák, alebo? Ne, ja som to robil dobrovoľne. Okay. V rámci pracovnej náplne, dalo by sa aj povedať. A vždy a znova je to zaujímavé. Ďalšia veľká téma na Slovensku je údržba ciest. Ja už som mal niekoľko videí na túto tému. Ako je to v Rakúsku? Je vaša organizácia tá, ktorá dáva napríklad nejaké návrhy na zlepšenia, alebo že tu máme rozbitú cestu, tak poďte to spraviť? Za tých veľa rokov, čo sme boli v tomto aktívni, to boli kedysi samozrejme témy, kde sa hlavne bezpečnosť cesty kontrolovala. Tunely napríklad, sme robili testy tunelov alebo testy odpočívadiel a podobné. Zaoberáme sa s tým naďalej, ale medzičasom by sa dalo tak povedať, že tie diaľnice sú natoľko dobré, a tie tunely tiež, že tam už není moc čo testovať a není moc čo zlepšovať z našho pohľadu. Ale v mestách máme samozrejme témy, hlavne s tým, že je čoraz viacej cyklistov a jak dostať cyklistov a automobilistov tak na tie cesty, aby sa nepozabíjali a to sú hlavne tie témy, ktoré teraz riešime a kde dávame návrhy, jak sa cesta dá prerobiť, aby každý mal miesto. Ďalšia živá téma, ktorá teda prehrmela u nás celkom je, že v Rakúsku sa zvažuje o nejakom plošnom zavedení maximálnej rýchlosti na diaľniciach, alebo teda aspoň na časti diaľnic, to má byť, že 100 km za hodinu, čo si neviem úplne predstaviť. Aká je realita, respektíve súčasná situácia v tejto téme? To je téma, ktorá vždy a znova sa začne diskutovať, hlavne vtedy, keď zdražia ceny paliva. Z našeho hľadiska je to nezmysel. Urobili sme zo pár štúdií a testov, čo sa tohoto týka a tá možná úspora
je taká minimálna, že to vôbec nemá zmysel. Takže my odporúčame každému, kto chce šetriť palivo, môže ísť aj dneska 100 a ostatní, ktorí chcú ísť rýchlejšie, nech si idú aj rýchlejšie. OK, a s tým súvisí ďalšia otázka, tiež rozvíral tú hladinu na diskusných fórach a na Facebooku na Slovensku. A to sú pokuty za znečisťovanie na diaľnici. To znamená, že ja keď prekročím maximálku na diaľnici, nie len, že dostanem pokutu za prekročenie rýchlosti, ale dostanem pokutu aj za znečisťovanie. Vždy pri tej maximálke, pri tej obmedzenej svietilo aj na diaľnici taká skratka. Takže vlastne o čo sa jedná a kde sme momentálne s tým? Tak toto existuje a je to v tých oblastiach, kde existuje problém s znečistením ovzdušia. To sú, keď si správne pamätám, tri kusy diaľnice. Jedna v Salzburgu a dve v Tyrolsku, kde to je ako dlhodobo takto riešené, takže tam sa môže ísť len touto 100. A je asi 5 častí diaľnic, kde sa to podľa situácií zapne, alebo nie, podľa toho, jaké je práve ovzdušie, tam je meranie. A ako náhle tie splodiny prekročia istý limit, tak sa zapne táto 100 a môže sa ísť len pomalšie. To je drahšie ako prekročiť rýchlosť normálne. Tým pádom, že sa pokutuje prekročená rýchlosť a znečistenie ovzdušia naraz. A keď máme elektrické auto? S elektrickým autom to neplatí. Takže tam môžeme ísť ďalej 130, lebo to nemá splodiny. Ale stále dostanem pokutu za prekročenie maximálky? Nie. Je to povolené rýchlejšie. Takže všetci majú 100, len elektrické auta môžu ísť 130. A určite teraz zaznie taká otázka tuto z publika, že ako je to s plug-in hybridom? Stále môžem akože ísť? Mám ten cheat code, ktorý môžem teda ísť to vyššie rýchlosť? Nie, platí len pre elektrické autá, lebo to sú tie, ktoré majú aj tú zelenú značku v Rakúsku, alebo v iných krajinách inak značené. Takže pre tých, ktorí môžu prepnúť na spaľovací motor, to neplatí. A ešte si povedzme, že teda na čo si majú ľudia dávať pozor, že ak vidia tú značku, že mám tam 100 v krúžku a pod tým je napísané čo tá skratka? To je IGL. IGL znamená po nemecky Emissionsschutzgesetz Luft. Ide o chránenie tohoto vzduchu a vzťahuje sa to na ten zákon. Ako náhle vidím IGL, tak to znamená, že proste noha z plynu, lebo to príde dvojnásobok. Áno, a nakoniec by som to odporúčal opatrne na všetkých diaľnicách. Ja neviem presne, jak je to na Slovensku, ale bol som nedávno a žiadne radary som nevidel ani. V Rakúsku ich je hodne. Presné čísla neexistujú, ale okolo 1500 štacionárnych v Rakúsku a nejakých 10-12 zón, kde sa merá priemerná rýchlosť na celý úsekové. Áno. V Rakúsku je to verejná informácia, že ten radar tam je? Ako verejná informácia to nie je. Kedysi boli tabulky, že príde radar a tak ďalej, ale to už není potrebné. Ako tieto varovania už neexistujú. Ako pre koho je potrebné? Len občas. Prečo sa nedá zistiť toto číslo presne? Lebo sú rôzne inštitúcie, ktoré môžu tieto radary postavovať. To môže byť ako kraj ako celý, to môžu byť nejaké osady a tak ďalej tiež, ktoré môžu radary montovať, takže tým pádom sa to ťažko počíta. OK, čiže v Rakúsku v zásade je niekoľko subjektov, ktoré si môžu ten radar postaviť, kde chcú. Áno. Tieto diskusie existujú všade pravdepodobne, že či teraz ten radar má naozaj nejaký výsledok zníženia rýchlosti alebo skôr nejaký finančný. Ale čo často vidieť je vchod do obce, tak práve pri vchode do obce sa postaví radar. To je pravdepodobnosť samozrejme niekoho chytiť väčšia. A na druhej strane zníži to rýchlosť pri vchode do obce, takže ono to má. To beriem. Hej. To by sme mali na dnešný deň, na také prvé zahrievacie kolo. Andrej, my určite za vami ešte prídeme, hlavne keď ľudia nám začnú písať nejaké ďalšie otázky a témy. Takže veselo, píšte to dolu, opäť opakujem. Ja vám ďakujem veľmi pekne za váš čas, za váš expertný pohľad a hlavne pohľad z druhej strany, priamo človeka vznútra organizácie, ktorá teda sa zapodieva aj tou bezpečnosťou cestnej premávky.
Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne a ďakujem vám za pozretie tohto videa a dúfam, že čoskoro sa vidíme pri pokračovaní. Ahojte. Dovi.